Len veľmi ťažko identifikovať pôvod ohňostroja, na ktorý sa práve pozeráme. Môže to byť Trnava, Žilina, Košice, ale podobné rakety majú aj v New Jersey, Aténách či v Yokohame. Nie nadarmo sa práve o ohňostrojoch tvrdí, že stačí vidieť jeden poriadny a máte pokoj na celý život. Po veľmi dlhej dobe poprvý raz Trnava privíta nový rok bez oficiálneho polnočného ohňostroja na účet mesta. Zostane iba tzv. Detský o 17.45, ktorý doteraz kupovala súkromná spoločnosť, ktorá organizovala vianočné trhy. Teraz ho pre zmenu zafinancovalo mesto, dalo doň 3000 eur a mal by trvať aspoň 10 minút. Vo zdôvodnení sa uvádza, novoročný ohňostroj neplánujeme jednak z environmentálnych dôvodov a taktiež preto, že príchod nového roka chceme privítať v pokoji a bez vyvolávania stresu u detí, citlivejších osôb či zvierat. Svoje vlastné petardy si pochopiteľne odpáliť môžete. A veľmi pravdepodobne tak aj ako správni Trnavčania na truc mestu urobíte. A budeme environmentálne a emočne tam, kde sme boli, akurát to niekto zaplatí z vlastného vrecka. Okrem Bratislavy sa mestského ohňostroja vzdali všetky krajské mestá na Slovensku. Mnohé posielajú peniaze určené na ohňostroje do Prešova, kde s výbuchmi petárd pravdepodobne na dobro skončili. Peniaze do rakiet odmieta dávať čoraz viac veľkých európskych miest. Stojí to priveľa, trvá to pár minút a do ovzdušia sa dostane neuveriteľné množstvo všeličoho. Najhorší je prach. Nemecký úrad pre životné prostredie, a tamto berú naozaj vážne, uvádza, že počas Silvestra ohňostroje uvoľnia viac ako 4000 tón prachu, čo zodpovedá tomu, čo vyprodukujú všetky autá v Nemecku za jeden mesiac. Prach spolu s inverziou a hmlou je zodpovedný za dýchacie problémy a astmatici by radšej ani nemali vychádzať z domu. Celkom inou kapitolou sú kovy, ktoré sú zodpovedné za nádherné sfarbenie ohňostrojov. Používa sa hlavne stroncium a lítium na tmavočervenú, titán a horčík na striebornú, vápnik farbí na oranžovo, sodík na žlto, bárium dáva zelenú, no a keď chcete modrú, potrápite sa, ale dá sa to so zlučeninami medi. Do toho veľké množstvo draselných solí, chlorečnanov, chloristanov, mangán, železo, asi polovicu periodickej tabuľky vám niekto vystrelí nad hlavu. A keď už sme pri tej streľbe, explózie pyrotechniky môžu dosahovať akustický tlak okolo 140 decibelov. Hlavne malé deti, starí ľudia a zvieratá trpia. Ohňostroje však len tak ľahko nezmiznú, pretože plošné zákazy nikdy nič nevyriešili a naviac vedú späť k domácim pokusom a odtrhnutým prstom. Pre tých, ktorí to bez ohňostroja nevedia vydržať, odporúčame YouTube kanál, kde si bez problémov nájdu aj 10-hodinové súvislé videá s ohňostrojov po celom svete. Nakoniec na jedno také sa celý čas spoločne pozeráme. Tak, šťastný a veselý.